ale nielen do knihy, ale aj do všetkých, ktorí vás poznáme. Sme radi, že v tejto knihe je naša kapitola, že naše mená sú písané na strany a tvoria kľúčia z vašej knihy. I keď sme spolu doposiaľ len 3 roky, je už veľa strán zapísaných našimi zážitkami, ktoré či už dobre a či zle sme spolu prežili. My sme sa snažili kráčať po správnou cestou, ale kde je tá správna cesta, to nikto z nás netušil a ani teraz ešte nevie. No vy ste nám vždy pomohli výjsť zo slepej ulice, nasmerovať nás na križovatke, ukázať nám smer, kadiaľ ďalej kráčať. A preto tu dnes stojíme, aby sme na novú stranu zapísali tento deň, kedy za to, že ste pri nás pristáli a stojíte, povedali len jedno slovo, no to najcennejšie a najkrajšie na svete. Slovo ďakujeme! Ďakujem vám veľmi pekne. A čo si želajte? Nemá sa hovoriť, že čo si človek želá, ale ja si želám, aby sme tu na konci mája stali takto všetci a všetci ste mali v rukách maturitné vysvedčenie. Ja neviem, čo povedať.